V roku 2016 vznikla na prízemí tejto administratívnej budovy poľnohospodárskeho družstva Bošáca domáca predajňa kvalitných regionálnych potravín vlastnej výroby. Poľnohospodárske družstvo Bošáca vlastne prevádzkuje dve predajne. Jednu predajňu v Bošáci na stredisku v dedine Bošáca a jednu predajňu v Novom Meste vlastne na ulici 1. mája. Oba obchody poskytujú široký sortiment mäsových výrobkov a výsekového mäsa. Taktiež vždy čerstvé produkty živočíšnej výroby ako vajcia, mlieko a mliečne výrobky. Ďakujeme pekne, dovidenia. Páči sa. Ľudia sem chodia veľmi radi, objednávajú si mäso aj mäsové výrobky. Medzi najčastejšie také produkty, ktoré kupujú, sú klobásky, salámy, parkovina, ale aj pečené veci a mäso bravčové aj hovädzie. Také najplnšie dni, kedy býva najviac ľudí, býva v stredu. Vtedy máme aj hovädzie mäso a jatrničky, tak kvôli tomu. Plus hlavným produktom tiež v našich predajniach a v čom sme ako poľnohospodárske družstvo Bošáca špecificky je predaj surového čerstvého kravského mlieka, ktoré si môžu ľudia u nás vlastne natankovať do či už sklenených alebo 5 fliaš. Toto mliečko je čerstvé, ráno nadojené, schladené na 2 až 4 stupne s tým, že potom sa odporúča pred konzumáciou vlastne prevariť a naozaj obsahuje vysoký podiel tuku, bielkovín a je to mlieko, ktoré spĺňa tú kvalitu. Naozaj idú od nás, idú z našej výroby, z nášho bytunku a na ktoré som ja patrične hrdý, lebo naozaj spĺňajú tú kvalitu, ktorú deklarujeme na daných výrobkoch. Chcel som naučiť ľudí znova sa vrátiť do tých kamenných predajní, troška ich stiahnuť z tých veľkých hypermarketov a hlavne z dôvodu toho, že po tých mojich cestách, keď som chodil, či to bolo Holandsko, Dánsko, Španielsko, kde boli tie veľké výkrmne na bravčovinu hlavne, kde naozaj dochádzalo k produkcii, aby som povedal, jednotky, dvojky a trojky kvality a tá trojka išla k nám. To menej kvalitné mäso a mäsové výrobky v rámci chovu ošípaných. Všetko sa to k nám vozilo do týchto veľkých hypermarketov a v Bošáci. Vlastne z bývalej kuchyne sme prerobili takú maličkú predajňu, ktorá sa vlastne viac a viac každým rokom rozširovala až do tých rozmerov, ako je teraz. No a v roku 2020 sme sa rozhodli, že spravíme predajňu v Novom Meste.